deň želáme zo stanice Záriečie. Pred chvíľou sa začala na Fest Anči sobota. A to je čas pre festivalové sekundy. Keďže Fest Anča nie je iba o púšťaní filmov, ale aj o praktických veciach. Ideme sa pozrieť napríklad na animačný workshop v kinosále S2. Máme tu prvú odchytenú, je to Berta, úspešná mladá animátorka. Prečo si zvolila spomedzi tých všetkých techník práve papierkáč? To bola tiež taká náhoda, že som mala námed a hľadala som proste pre tú techniku a nikdy predtým som nerobila stop motion. A po nejakom dvojmesačnom bádaní, že vznikla prvá papierová ceruska a to bolo to, čo som si povedala, že hej, že toto je presne to ono, ako to má vyzerať. Na základe toho scenára, ktorý bol napísaný a bol papierkač. Lebo to je taký 3D papierkač. Hej, hej. My tu máme Michalu Čopikovú, úžasnú slovenskú mladú nadanú animátorku. O Míške je známe, že má strašne rada šmelc. Čo je to šmelc? Vo filme je dobré veci ukazovať, ako o nich hovoriť, takže toto. Aj toto je šmelc. Šmelc je všetko, čo je krásne a voľne pohodené v uliciach a patriace svetu. Tá láska k šmelcu tak rástla pomaly. Asi sa to teda začalo v Portugalsku, kde sa šmelc vával ulicami a tam sme začali zber šmelcu spolu s ďalšími kamarátmi. No a to pokračovalo v Amerike natoľko, že sme šmelc začali nielen zbierať, predávať, nakupovať a jednať s ním. Ty si po návrate začala raziť budovanie komunity nezávislých tvorcov filmárov. Tá inšpirácia je zo San Francisca, kde veci fungujú tak, že v každej jednej krčmičke alebo kaviarni alebo aj v garáži môžu mladí alebo hociakí starí umelci vystavovať a predviesť a premietnúť svoje veci. Bez ohľadu na to, či tam prídu masy. Že vlastne na to netreba ani robiť propagandu, je to čistá duša. A to u nás nie je. Tak som sa tak nad tým zamyslela, že by bolo krásne, keby sme si tak menej kritizovali veci a viac sa na ne kúkali a chodili sa dívať aj na amatérov, aj na entuziastov. Odchytili sme jedných z najväčších sponzorov tohoto festivalu Východné pobrežie, čo viedlo korporáciu Východné pobrežie, aby financovala tento malý festival. Máme plno veľa peňazí. Nebol za tým žiadna iná pohnútka, napríklad, že to je super festival a tak. To ma ešte nenapadlo. Programový riaditeľ festivalu Andrej Kolenčík je významný bývalý reprezentant Slovenska v hokejbale a ja som jeho veľký fanúšik a veľký priateľ skrze toto hokejbalové priateľstvo a to je vlastne dôvodom, prečo podporujeme jeho aktivity. Pusti Kostia, nech vyhodí smeti. Počkať. Takže z festivalových sekúnd sa vám hlási 300 gigový Lukáš a vedľa mňa už stojí zástupca stanice Záriečie Kosťo. No, Fest Anča, ako ju vnímaš po tých 3 rokoch? Je to, no, tak práca, no, čo?
konečne sme odchytili Hildu, ktorá je strašne zaneprázdnená a nedá sa ju takmer nájsť, ale my sme ju našli, tak my ju tu zadržíme takto a urobíme rýchly rozhovor. Ahoj Hilda. Čau, Filip. Lukáš sa ťa ide pýtať. Prečo si taká rozbehaná? Čo furt robíš? Prečo ťa nemôžeme chytiť? Chcem mať dobrú postavu. Je to naozaj iba o týchto telesných proporciách? Nie je za tým nič iné? Čo myslíš, čo by za tým ešte mohlo byť iné? Napríklad potreba urobiť výborný festival. Takže došla nám páska, ale páska došla... Ale našla sa ďalšia prázdna páska, takže my môžeme pokračovať v rozhovore. Hilda si medzi tým kupuje pizzu, pretože je strašne zaneprázdnená a nestíha jesť a stará sa o svoju postavu, takže si dá vegetariánsku pizzu určite. Lukáš, dávam ti slovo. No, ja som sa chcel opýtať, že momentálne sa Fest Danča dostala do takého štádia, že sú všetky 3 kinosály beznádejne plné. Stal ten rok zabitého času naozaj za to? No, tak asi hej, keď sú plné. Lenka Bednárová, PR manažérka Fest Anče. Urobila si asi kus roboty tým, že je tu tak narvaté. No to nie je moja práca. Ľudia vedia, čo je dobré predsa. Tuto to už asi bude. Pozrime sa, čo to tam je. A klip. Dobrý deň, ja chcem zistiť toto, čo je môj syn. Pozrite sa aspoň na mňa, keď sa s vami rozprávam. Pustite toho mojho synka. Pustite ho. To, je to. Ďakujem.